Dáša Mamba-Šarkeziová, ty si herečka, speváčka a zdá sa mi, že na to naše malé konzervatívne Slovensko si dosť kontroverzná. Robíš to zámerne? Je to súčasť nejakého spôsobu, ako pripútavať na seba pozornosť? Ešte v prvom rade ahoj a v druhom rade určite nie. Nie je to zámer. Jednoducho som sa tak narodila a niektorí, ktorí ma poznajú, by to možno nazvali tak, že som sa narodila v zlej krajine. Takže možno by naozaj bolo pre mňa šťastnejšie, keby som sa narodila niekde v Amerike alebo niekde, kde to je pre ľudí normálne byť otvoreným v podstate. Pre teba je to asi prirodzené. Je sympatické, keď ľudia sú otvorení, ale napriek tomu stretávaš sa asi s istým druhom reakcií na to, že napríklad som čítala veľmi otvorený rozhovor, kde si hovorila o nejakom svojom intimnom živote a svojom prvom partnerovi a druhom partnerovi. Takže nie sme na to úplne tu na Slovensku zvyknutí. Prichádzajú negatívne reakcie na teba? Prichádza veľmi veľa negatívnych reakcií. Ja som sa ale naučila nejako žiť s tým už, lebo musím sa priznať teda, že to je celý život, sa s týmto stretávam, že ľudia nejako nechápu, alebo teda nechcú chápať, alebo hanbia sa za úplne prirodzené veci. Ja som sa dala raz v živote nahovoriť do jednej rádiovej relácie, kde teda zo mňa vytiahli úplne všetko, čo sa dalo, ale teda vytiahli ako vytiahli. Ja si nemyslím, že by to bolo nejak extra moc, čo som povedala. Jednoducho som povedala veci, ktoré by mal povedať každý normálny človek. Jednoducho nemyslím si, že... Môžeš to povedať, ale nemusíš to povedať úplne do médií, ale... Okay. Áno, médiá ako médiá. Myslím si, že človek, ktorý sa chce ukazovať v médiách, musí rátať s tým, že jednoducho jeho život bude pretriasaný. O tom to je. Ľudia chcú čítať, ľudia chcú vidieť a ľudia chcú vedieť o svojich celebritách a o svojich akože hviezdach čo najviac. Čo najviac, úplne najzákladnejšie veci, akou zubnou pastou si človek umýva zuby, či si vôbec umýva zuby a podobné veci, hej. Áno, ale ty si tam napríklad povedala, že ako spôsob, akým si prišla o poctivosť a potom následne si možno spomínala toho Martina Madeja ako svojho ďalšieho milenca. Povedala som, že on bol môj prvý priateľ a môj prvý milenec. To bolo prvé, čo som povedala, nepovedala som akým spôsobom, ale samozrejme áno, potom sa to zvrhlo smerom zábavným a teda akože... hádzali sme si ping-pongovo také vetičky, z ktorých vlastne vyšlo niečo. On sa nikde nechal počuť, že prvý nebol. To sa mi nepáčilo. Áno, my sme spolu potom telefonovali a veľmi sme sa na tom zasmiali, lebo všeobecne, keď ide konverzácia, alebo teda niečo nejakým viacerými smermi a cez 3, 4, 5 ľudí, tak to potom vyznie úplne inak, ako to naozaj mohlo vyznieť, alebo naozaj, ako to naozaj bolo. Dáša, ľutuješ niečo, čo si urobila v minulosti v rámci rozhovorov alebo nejakého, ja neviem, konania, že toto som nemala, lebo mi to pošramotilo povesť a na základe toho som stratila nejaký job? Vieš čo? Nie. Ja som človek, ja som si asi niekde v puberte možno už povedala, lebo naozaj ma veľmi veľakrát niečo hnevalo, veľmi veľakrát som bola z niečoho smutná, aj som si poplakala dosť veľakrát, ale potom som si povedala, že niečo ľutovať, lebo bez jednej negatívnej veci by som sa neocitla v druhej úplne najviac pozitívnej, aká kedy bola. Proste jednoducho veci na seba nadväzujú a nejako to už v tej knihe hore niekde napísané je, ako to asi pôjde a cez ktoré body asi prejdeš. A ja keby som sa, povedzme to teda otvorene, v nejakom bombastiku niekedy neobjavila, čo mi teda pošramotilo na pekných, neviem, 5-7 rokov. Hej, pošramotilo? Áno, tak by som možno nebola niekde, ja neviem, v projekte Thank You Michael Jackson, kde bol môj vrchol kariéry a kde som naozaj proste, moje srdce plesalo. Vidíš, som ale o projekte pre Michael Jacksona sa rozpráva asi tak 10% a o tom, že... Presne, lebo negatívne veci vždy zaujímu viac. Pretriasala svoj intimný život, o tom si môžeme prečítať všade. ale tak to asi patrí k životu, presne, ak si povedala, celebrít. Ty si natočila dosť kontroverznú scénu vo filme Veľký rešpekt, kde, ako by som to slušne povedala, masturbuješ vo vani. Áno. A dosť sa o tom hovorilo. A opäť si sa nechala niekde počuť, že si hamblivá, plachá, že ti to robilo problém. Tak to sa trošku toto bola taká sranda, lebo ja som proste chodila do školy, bola som normálne vysokoškoláčka na VŠMU a študovala som herectvo, kde mi zavolal chalan, ktorý študoval réžiu, alebo teda réžiu už mal vyštudovanú, že teda ide robiť nejaký projekt, nejde to nikam, jednoducho len pre seba samú, preto nič z toho nebude, nič nemám čakať, jednoducho len, či mám záujem. A ja som vtedy ešte nemala žiadny nejaký kontakt s kamerou, to bolo ešte pred určitým seriálom, ktorý som točila.
Takže ja, že vyskúšam si samozrejme, že áno, tak som do toho išla, natočili sme nejaký film, priznám sa, že ani raz som nebola namalovaná, ani raz som nebola pripravená, ani raz som nebola vyspatá. Chodila som tam len tak, akože naozaj na skúšku zo srandy, nikto netušil, že sa to niekam niekedy dostane a zrazu šup hokina, zrazu telka a proste niekam sa to len dostalo. tak, akože toto robila vo vani nikomu len tak pre potešenie? Nie, nerobila som to pre potešenie, robila som to preto, lebo som si povedala, že keď raz chcem byť herečkou, naozaj priznajme si, najväčšie herecké úlohy sú také, kde sa jednoducho je tam buď nejaký pomer sexuálny, alebo je tam nejaké obnažovanie, alebo je tam proste historický film, kde je človek celý nahý, alebo proste rôzne situácie. A ja som presvedčená o tom, že keď je človek chce byť dobrým hercom, tak musí proste prejsť všetkými týmito ohňami. Hej, v úvodzovkách. No, ale nemáš pocit, že ťa budú práve režiséri zneužívať do tohto typu postav, že... Nie, pretože keď nebudem chcieť, tak ma nikto nebude môcť využiť. Jednoducho všetko je na mňa. Mrzí ťa táto scéna, alebo si s ňou spokojná? Nemrzí ma tá scéna, bola to veľká sranda, lebo to bolo prvýkrát v živote, čo som niečo natáčala. Ja som samozrejme bola oblečená, mala som na sebe plavky a bolo tam veľa peny, aby to akože nebolo vidno. A musím sa priznať, že teda točili sme to v kúpelke ja a kameraman, ale v obývačke, kam to vlastne išlo na veľkú telku, sedelo asi 10 ľudí, ktorí sa strašne rehotali na tom, takže bolo to pre mňa hrozne komplikované hrať, zároveň počúvať, ako sa niekto smeje. Ja som sa sama smiala. Robiť takúto scénu? Alebo... Jasné, že mi to robilo problém, lebo ja som sa vyjadrila a myslím, že sa znova môžem vyjadriť. Samozrejme, že to znova bude zneužité tým smerom, že teda rozprávam o svojom sexuálnom živote, ale ja som toto, čo som hrala v živote, v skutočnosti nezažila. To znamená, že ja som mala problém s tým, aby som to zahrala tak, aby to vlastne vyzeralo vierohodne. A povedala som si, čo povie taká žena, ktorá to normálne za normálne okolnosti vie, ako vyzerá, že to robím zle alebo niečo podobné. Takže pre mňa to bolo veľmi také... Asi. Pre mňa to bolo veľmi také, no, pre niektorých smiešné, pre mňa komplikované a nakoniec z toho vzniklo to, čo z toho vzniklo. Bol to školský projekt. Jasné. Daša, máš pocit, že by si chcela si zahrať aj postavy, ktoré sú nejaké komplikované, náročné a že niekedy ti ten imidž takejto dráčice sexuálneho vampa škodí? Alebo nie? No, určite áno, lebo takto. Ja som vždy túžila po najkomplikovanejších a na takých najzamotanejších postavách, lebo samozrejme tie sú najkrajšie a tie sú najzaujímavejšie, áno. Ale áno, mám ten imidž, nikdy nebudem asi hrať princeznu, to sa musím asi s tým už zmieriť. Áno. Aj keď ma to veľmi mrzí, ale možno raz sa stane nejaký zázrak a niečo takéto si zahrám. Vieš, sme na Slovensku a je mi práve ľúto, že myslím si, že Salma Hayek je tiež dračica a zahrala si Frídu. Áno. Takže ja si myslím, a veľmi ti želám, aby si mala možnosť si zahrať aj niečo, lebo ako keby sa niekedy vylúčovalo pri veľa sexapílu, že ako keby tie komplikované postavy mohli hrať len ženy, ktoré majú nulový sexuálny život. Presne. No ale aby ste ten nulový sexuálny život nemali, tak by ste sa možno mohli dozvedieť, čo to o antikoncepcii a o tej